Vítajte pri správach, pripravili sme najnovšie informácie. V Novom Sade sa dnes stretli prezident Aleksandar Vučić, premiér Severného Macedónska Zoran Zaev a albánsky premiér Edi Rama na samite, ktorý mal za hlavnú tému lepšie využívanie spoločného trhu v regióne. V rozhovore sa zamerali na regionálnu spoluprácu a hospodárske styky, ako aj na odstránenie prekážok v podnikaní a slobodnej cirkulácii tovaru ľudí a služieb na území troch krajín, ktoré majú spoločne asi 20 miliónov ľudí. Po skončení rokovania lídri balkánskych krajín usporiadali spoločnú tlačovú konferenciu, na ktorej hostiteľ Aleksandar Vučić vyhlásil, že schôdzu zamerali na to, ako v budúcnosti pracovať na osoch občanov svojich štátov. Cieľom je, aby sa do konca roka 2021 hranice týchto krajín prechádzali iba s občianskym preukazom. Dokument, ktorý podpísali, spočíva v slobode cirkulácie kapitálu tovaru, služieb a ľudí, lebo si občania tejto časti Balkánu zaslúžia lepší život a väčšiu zamestnanosť. Traja lídri si prisľúbili, že sa 10. novembra znovu stretnú v Ohride, kde budú prezentovať konkrétnejšie opatrenia, ako zlepšiť ekonomiku, respektíve hospodárstvo svojich krajín. Budapešťanský spevácky zbor Ozvena pred pár dňami organizoval medzinárodné stretnutie speváckych zborov pri príležitosti 220. výročia postavenia slovenského katolíckeho kostola svätého Jozefa na námestí Horváta Mihála v Budapešti. Na stretnutí okrem iných vystúpil aj cirkevný spevokol z Nového Sadu. Katolícky kostol svätého Jozefa vybudovali Slováci a Nemci v tom období, keď tam žila najväčšia slovenská komunita. Slovenská samospráva v Jozefove už 25 rokov pravidelne organizuje slovenské sväté omše každú prvú nedeľu v mesiaci. Na 220. výročie vzniku kostola tamojší Slováci zorganizovali koncerty pod názvom 220 rokov, 220 hlasov. Vediem aj tento spevácky zbor Ozvena, ktorý dnes už 9. krát zorganizovala toto podujatie. Prvý festival sme pri vstupe do Európskej únie zariadili, alebo teda pozvali hosti z Európskej, teda z Vyšegradskej štvorky. A tak vidno, že my sme nechceli politizovať, ale my spevom, spoločným spevom sme chceli ako vstúpiť do Európy. A podľa tohto je na to nárok, lebo už teraz 9. krát sme to zorganizovali. Keď sme sa stretli s hlavnou organizátorkou, Zuzkou Hološiovou, ktorá práve teraz organizuje nás na skúšky, a vtedy si požiadala taký cirkevný zbor z Vojvodiny zo Srbska, ktorý má taký repertoár, aký sa žiada tuto. O tom neskôršie sa dozvieme, čo to všetko pripravili. No a ja som rozmýšľal nad tým, že koho čo. No a keďže som dlho rokov robil a poznám ich dobre, tak samozrejme, a viem, že majú rôzne žánre, nie len cirkevné, ale aj ľudové a svetovú klasiku, tak čo aj žiadali, tak som sa rozhodol, že ponúknem Novosadskému zboru a ďakujem pánu a im, že vôbec prichytili to, že sa pripravili, a verím, že nás predstavia dobrom svetle. Repertoár zboru Ozvena je pestrý a z roka na rok sa rozširuje. Jeho úlohou je aj zachovávať dedičstvo slovenských ľudových piesní v Maďarsku, predstaviť spracované ľudové piesne, vytvoriť repertoár náboženských piesní a chrámovej hudby v slovenskom jazyku pre cirkevné obrady. Vďaka projektu 2000 digitálnych učebníc, ktorý v niekoľko stovkách škôl po celom Srbsku realizuje Ministerstvo školstva, vedy a rozvoja techniky, vyučovanie v niektorých triedach prebieha s pomocou využívania elektronických učebníc a digitálneho vzdelávacieho obsahu. Od začiatku tohto školského roka najväčšia základná škola v Staropazovskej obci, Rastko Nemanič Svätý Sáva, výučbu v prvých a druhých ročníkoch realizuje práve v takýchto digitálnych učebniach. 18 učiteľov počas leta absolvovalo nevyhnutný výcvik a cez vydavateľa učebníc, ktoré sa v škole používajú, dostali aj prístupové kódy na otvorenie elektronických učebníc na každý predmet. Momentálne každá trieda v tejto škole má počítač, laptop, drôtové aj bezdrôtové spojenie s internetom a tzv. Múdru interaktívnu tabuľu.
8. ročník podujatia Čiriny Dány v Novej Pazove začal dnes. Festival, ktorý je zasvetený teatrológovi, režisérovi, pedagógovi a organizátorovi kultúrnych akcií Mirkovi Tatalovičovi Čírovi, otvára Milan Dudič, herec a recitátor, dlhoročný Tatalovičov spolupracovník a priateľ. Vo štvrtok je na programe hra Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka, v piatok sa predstavia Ochotníci z Kostolca, v sobotu z Horného Milanovca a v nedeľu z Beočínu. Predstavenia začínajú o 19. V predsále divadla v Starej Pazove bude zajtra otvorená 16. obecná prehliadka výtvarnej tvorby. Na prehliadke vystaví svoje diela 38 maliarov, ide spolu o 53 diel a selektor Marián Karavla už aj vybral 3 prvé miesta, ako aj 20 obrazov, ktoré budú reprezentovať obec Stará Pazova na zónovej prehliadke v novembri v Sriemskej Mitrovici. Zajtra sa výstava otvára o 19. hodine. Najlepší svetový tenista Novak Djokovič postúpil do štvrťfinále Masters turnaja v Šanghaji vďaka triumfu nad Američanom Johnom Isnerom zo skóre 2-0. Obhajca titulu na tomto turnaji ako následujúceho súpera bude mať Gréka Stefanosa Tsitsipasa, ktorý premohol Poliaka Huberta Hurkacza. Bude to ich tretí vzájomný duel, doteraz každý z nich raz triumfoval. Tsitsipas vlani v Montreale a Djokovič tohto roku vo finále madridského turnaja. Zajtra očakávame pekné slnečné počasie, len ojedinele s krátkými oblačnými intervalmi. Najnižšia denná teplota 10 stupňov a najviac nám teplomer ukáže 21 stupňov. Mierny vietor priamo z východu. Na dnes sa s vami lúčime, ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.